Takže čaute ľudia a vítam vás v novom videu. Dneska si zahrám Geometry Dash. Dneska sa pokúsim vyhrať o Hexagon Force. Ja som ešte nevyhral, dneska ho vyhrám, takže ideme na to. Ten začiatok je easy, ale potom ten dual občas mi nevíde. Ok, tu je... Ja som tu znova. Ok, tu je jeden coin, že tu dole. A mám coin. A potom ten dual a tento začiatok ľahký, ale tuto už mi to nejde. Ok, som tu. Tu zoberiem coin. Ok, som znova tu. Teraz to už dám. Tu je také easy UFO. A som tu yes. Tu je coin. A tuto som niekde minule zomrel. Ok, ideme lock-in teraz. Ok, sme tuto. Toto je ťažká časť pre mňa. Ľudia, mám to a? Coin? Yes! Máme Hexagon Force. Ok. Mám dve kocky nové, aj na 3 coiny. Kamo, yes. No ok, toto video by bolo veľmi krátke, keby som ho teraz skončil, tak teraz si skúsim vyhrať Sunshine. Takže tu ho máme. Mám to iba 69%, ale teraz to zmením. Toto musím zobrať toto, aby som mal coin. Tu musím zobrať 3 také veci, aby som mal coin. A to sa nepodarilo. Ok, mne veľmi o tej coiny nejde, ja chcem to vyhrať. Držím. Najlepšia vec na tomto levelu je iba tá hudba vlastne. A tu je moja obľúbená časť stavu. A ideme na drop. A tuto som vždy skapal. Kamo, tu vždy skapem. To skúsim nejak inak. Ok, ja si to tu ešte natrnem. Tam stačí v každom portáli kliknúť. A tuto musím čupnúť neskôr. A tu je pavúk, to musím čupnúť na každom. Tuto nič. A mám level. Ok, v praktise som si to vyhral, teraz to musím dať normálne. Čítam. Nie, ja som klikol skoro. A ideme na to. Tu čupnem na portálu. Auto. Iba čupnem. OK. Som klikol. OK, tu tiež. Bum, bum, bum. Držím. Čukám. Táto časť. A vyhrali sme to. Mám aj nejaké questy. Super. Vyskúšam teraz vyhrať šok. A tam som mal pustiť, OK. OK, tu som dal. Ľudia, si to musím dať praktisu, lebo to nedám bez praktisu. Toto je celý level. Nie. Kámo, ja som zomrel na konci. To sa nemôžem pomýliť. A máme to. Vyhrali sme šok z Gauntletu. Dostal som jeden diamant. Úžasné. Takže už len jeden level a mám Fire Gauntlet hotový. Ten si pozriem. Akože brutálna hudba zatiaľ. Toto bude možno hrať v ďalšom videjku. Keď tak napíšte do komentárov, no lebo ak to dám teraz, som frajer. No tu sa nejak veľa vecí hýbe, to sa mi nepáči. Kámo, tam je šípka, okej. To si asi zahrám v ďalšom videjku. A mám ešte nejaký quest som splnil, okej. Takže ľudia, toto bude koniec videa. Dajte like a odber a čus.